do úvahy, že by boli v práci a chodia čúrať do kríkov. A v našom záchode boli ima reakciu a raz a vtedy ho chytilo zrejme niečo naliavé. Moment. Ja nemyslím, že je to vhodná téma. Graňajka. Veď ty vôbec nereaguješ. A to si myslíme veľká chyba. Ty by si sa mal najskôr posilniť a potom riešiť tú kadetu. Dobre, tak ja sa tu budem posilňovať a medzi tými Jakub Švehla zdrhne. Dobre, tak poďte za ním večer. To nepripadá do úvahy, Emil, ja tie prenosné záchodky musím mať čo najskôr. Soni, ty si myslíš, že ty musela vážne s tou adopciou? To, že by si adoptoval malú ľudí? Čo je za blbosť, že sa impotent nemôže vychovávať decko? Prečo by nemohol, prosím ťa? Ja si práve myslím, že impotent by bol oveľa lepší otec ako niekto, kto od svojej potencie nevie čo do seba. A preto je všetko narazom. Ja viem, čo som spomínal. Ja potom je stovku. Dobre? Keď ja viem, tak pán investor má ten typ impotencie, že môže veselo, tak ja nenechám žiadne následky, takže šťastný to muž. Aha. Pokiaľ Iveta neučí otca, tak je to právne v pôde. Právne možno, ale morálne to v poriadku nie. Kto povedal ty? Iveta ešte tu, ako vyšla. Myslím si, že zajtra odchádza prečo? Prečo? Tak asi, že sa chcem s ňou stretnúť a porozprávať. Bože, prosím ťa, môžeš ho nechať na pokoji? Veď to je jediný život. No, ale Lili je aj moje dieťa. Sonička, opatrne, pozor na pršťoke. Už aby si uvedomil, ako sa strašne zle cítim pri tejto debate? Že dieťa, ktoré som nemala mať s tebou a s mojou sestrou? Nehovorím to iba preto, že máš tú chudnú. Hlavne preto.